Za všetko môžu ženy. Ja sama mám rada pravdu. Myslím si, že ak by sme my ženy k sebe boli lepšie, férovejšie a rešpektovali sa navzájom, tak by absolútne žiadne nevery nevznikali. Muži by nemali byť s kým neverní, lebo by sme rešpektovali hranice tej druhej ženy. Ak vieš, že je nejaký muž zadaný, ak vieš, že má rodinu, tak prečo hľadíš viac na svoje šťastie ako na šťastie tej druhej ženy? Aby sme nevstupovali do zväzkov, v ktorých nemáme čo hľadať, tak sa nerozbíjali rodiny. Muži boli verní, lebo by boli nútení vyriešiť tie problémy doma a nie vonku. Nami ženami to začína a nami ženami to aj končí. Preto, akékoľvek rozhodnutie robíš, nemyslí iba na seba, lebo všetko sa nám v živote vráti. Môže stať v budúcnosti, že ty zažiješ niečo podobné a až potom precitneš a uvedomíš si, ako veľmi dokážu zraniť kroky nás žien, druhé ženy. Čiže nechoďme proti sebe. Snažme sa si dopriať navzájom a nie brať niečo, čo nám nepatrí.